Počas nám vlastne ušiel, prehrávali sme 3-0 vplyvom nekoncentrácie toho mužstva vo vlastnom pokutovom území, čo nás vlastne vytrestalo, chceli sme to zvrátiť. Cez počas sme si povedali zo pár slov a chalani ten druhý počas k tomu dobre pristúpili, len už neboli nám to ani morálne vôľové vlastnosti, aby sme vedeli otočiť ten zápas, čo ma veľmi mrzí. Hej. Stratili sme 3 body a v tabuľke nás to bude trošku aj viacej boleť momentálne. No, v zásade v tom druhom polčase už zo Superma hraje čas. Snad to chcelo tie dva góly dať tej prvej štvrť hodinke. Tak áno, k tomu potrebujeme trošku aj šťastia. No, trošku sme tu šťastie aj urazili tým prvým polčasom a tie síly tam už moc neboli. No, treba si uvedomiť, že mužstvo hralo za 6 dní, tretí zápas, čo je dosť a na amatérskej úrovni sa nám to trošku aj vypomstilo. Trošku ten pohár nám uškodil do tej ligy. Ale musíme sa k tomu postaviť ako chlapi a reagovať v ďalšom zápase.